podľa Efežanom 2:7-8 tam je napísané, že vystúpil na nebesia, zajal zajatie a rozdal ľuďom dary. To je jedna pravda. To zajatie je zajaté. Tam sú zotročení ľudia hriechom, proste alkoholom, drogami, sexom, nemravným životom, sebectvom. A proste oni sú tam znevolení moci satanovej. Pán Ježiš vystúpil na nebesia, zajal toto zajatie, tak ako oslobodzujúca armáda zajala koncentračné tábory. Hej? A potom odzbrojila tých strážcov. To je zase napísané Kološanom 2:15, že odzbrojil. Teda zajal zajatie, odzbrojil, rozdal ľuďom dary. A teraz mi povedz, aké. Není napísané, že aké dary, ale rozdal ľuďom dary. Teraz je napísané, že Duch Svätý je vyliatý v našich srdciach, a ten Duch Svätý nás zviera, proste núti. Duch Boží nás núti, budí, proste nás vedie k tomu, aby sme tých ľudí zachraňovali. Ale my nevieme, aký dar. Ja idem tam k tomu, je odzbrojený sú tí nepriatelia, Pán Ježiš drží nad tým ruku a teraz ja hlásam. Lebo každá služba, ktorá je moc nie je v slove, ale treba v oddávaní nejakých mocí, hrozí okultizmus. Hrozí okultizmus. Teda prvorade ten človek musí prísť tam k tomu zajatiu, k tým zajatým a volať. Volať ich ku Kristu. Poďte, si znevolený. Toto si robil aj doteraz, Daniel. Ty máš nádherný dar. Proste, ale teraz jedni sú znevolení alkoholom, druhí sú znevolení, ja neviem, nemravným životom alebo čímkoľvek, ale sú zotročení a už majú toho dosť. Hej? A ty ich voláš a v mene Pána Ježiša teraz robíš službu najprv. Oddávaš tých ľudí pod vládu a moc Ježiša Krista, to znamená, povolávajú do srdca Pána, potom ich oslobodzuješ a vyhlasuješ im to, čo Pán Ježiš pre nich už vykonal, vtedy, keď odzbrojil tieto moci, hej, a vyhlasuješ im to, vyhlasuješ im odpustenie hriechov, vyhlasuješ im, že sú vykúpení skrze krv a obeť baránka Ježiša Krista. A toto je celá tvoja služba. A potom cirkev rozoznáva, že aký charakter má tvoja služba. Či ty proste je to služba uzdravovania, či je to služba... Rozumieš? To sa ukáže. Tak ti hovorím, že podľa toho, ako to Pavel v tomto obraze vysvetľuje, my nevieme, akým darom ideme tam do toho koncentráku a voláme tých ľudí von, ale v čom sa najviac osvedčíme, tak taký dar sa začne prejavovať v našom živote. Rozumieš? Dary sa nie tak dá, že zavesí ti niekto sem ako Ujovi, Iličovi, Brežnevovi, zavesili sem tie metále a ty máš taký dar a taký dar a taký. Ľudia by sa takto chceli, vieš, ako chváliť. Ja vám úprimne, čestne hovorím, ja neviem, aký mám dar. Len o jednom dare viem, že mám dar Ducha Svätého. A Duch Svätý má všetky dary. A tá láska Kristova, ktorá je v mojom srdci vyliatá skrze Ducha Svätého, ona ma núti, aby som slúžil týmto ľuďom. A to, ak vidíte nejaký dar v mojom živote, bratia a sestry, tak to vy vidíte, ja nevidím. Ja, rozumieš? A pritom sa modlím, aj z mŕtvych Pán Ježiš skriesil pred mojimi očami človeka. Chápeš? Ale ja nehovorím, že ja mám dar skriesenia mŕtvych. Ale proste Duch Svätý sám mi prepožičiava tie dary v
tam, keď idem do toho zajatia a tých ľudí vyslobodzujem a tak ďalej. V cirkvi je dobré, keď vykryštalizujú sa tieto, ale to je po mnohých. Pavel tam nehovorí, že to má začiatočníkom. Že daj to tým, ktorí sú verní, tí, ktorí sú osvedčení, tí, ktorí, chápeš? A obyčajne prídu mne ľudia a on má takýto alebo taký dar. Hovorím, dobre, tak slúž, keď máš taký dar, tak slúž. Ale ja vám poviem, ak príde do môjho zboru, teda do nášho zboru, ak príde človek, ktorý prehlási o sebe, že je prorok, tak už ho neprijíma. Už poviem, vieš čo, sem nie. Ak ty prichádzaš ako prorok a nie ako Božie dieťa a milujúci brat, ja s tebou nechcem mať nič spoločné. Takto prišli k nám proroci. Viete, čo urobili? Poviem vám. Tak nahlas sa modlila v jazykoch, že som myslel, že proste začne padať omietka. Hej? A ten brat, proste prišla mu myšlienka, že on si napíše, čo tento hovor, tento prorok mumle, a teda čo tam kričí. Napísal si to doslova a viete, dal to do Google a viete, čo to bolo? To bolo v tureckom jazyku kliatby a zlorečenstva.